do rodiny k balíku Magenta One aj k pevnej linke sme vymysleli výnimočný tablet na doma. Jeho ovládanie je jednoduché a prehľadné, takže si s ním hravo poradia aj starí rodičia. S týmto tabletom môžete bezpečne surfovať na internete a voľné chvíle si krátiť zábavnými hrami. Obľúbené noviny aj aktuálny televízny program budete mať vždy po ruke a každodenný život vám uľahčia viaceré praktické aplikácie. Tiež budete vždy vedieť, aké bude počasie a zážitky s rodinou si môžete zväčšniť vstavaným fotoaparátom. Praktická lekárnička vám vždy pripomenie, kedy máte užiť svoje lieky. S tabletom už nezmeškáte žiadny hovor, pretože je napojený na vašu pevnú linku. Pokojne s ním môžete výjsť na záhradu alebo do obchodu a všetky hovory prijať priamo ním. A to všetko bez starostí. Tablet sa sám automaticky aktualizuje a v prípade potreby vám radi pomôžu naši experti z Pôjde to. Ak chcete vedieť viac, kliknite na telekom.sk/tablet na doma. Inovácie na Vianoce nájdete na telekom.sk.